pár rokov chodím na miesta stretnutia o 20 minút skôr. Bolo 10:43 a v Novákoch na ihrisku nebol okrem mňa nikto. Ale ja im verím. Teraz som to dopovedal. Je 10:44 a kamočka už valí. O 2 minúty skôr si prišiel, výborne. Hrčaté. Horšie a horšie. Ahoj. Ahoj. Čo si vravel? Že v telke dávali, že na východe budú zražovať vodné, stočné. Sa pýtali, no čo budete robiť? No šetriť. A taký starý pán Kresme hovorí, no to, že nebudeme zabíjať. Ďalší člen. Čo ideš, Laco, kanále kopať? Nie ťahá ten asfalt. To je ten finisher. Nevaševa, ahoj. Troška papať, nech nepadneš voľa kde. ...20 minút bicyklovania, všetky sily v prdeli. Musíme doplniť energiu. 50 km? No dosť. Ja nabíjam. Čo ty robíš? Ja nejdem bez elektriky. Mohli sme si ale dať kameň, papier, ceruska, či čo to je, že či ideme na to pivo alebo nie. Kameň, papier, nožnice, ceruska. To sú Nováky. Kokoš. Značená cyklotrasa. Riadna divočina, ale krásna. Lietačky sú tam. Rybacia klobasa, a tebe dajú trochu hliny, aj Krista na kríži vymyslíš. Here comes my soul, whose God is pure, God is good, God is pure, God loves us.
You and me and you. Me and you. God is good, God is pure, God love us. You and me and you. You and me. You and me and you. God is good, God is pure, God love. Joj! Ani nevieš, akú radosť si filmárovi urobil. Nevlázeš brzdi, ruky odkrvené. Však to už sme tam, však to už sme v klíži. Toto je driapačka na Skýcov od Ješkovej vsi. Pekný kopček, čo? Baterka Pipinke. Janko, ty ideš na zotrvačník. Ciky, ciky. Ideme na to. To je skoro jak tej Viedni, tie mrakodrapy. No, miestny zámočník má radosť. Od kozánkov navešaných. Idú mu na odbyt. Momentálne sa nám asi koľkatý tretíkrát dneska stratil bender. Musíme ho čakať. Janko povedal, že borovička to vyrieši. Skýcovský multifunkčný štadión a za ním veľký futbalový štadión a jediná zasúka v okolí. Noc prebehla v kľude, len ráno o 4:00 začala škriekať zvláštna rasa kohútov. Asi kohútie čívavy. Skýcov, fotbalový štadión. Nespali sme tu sami. Jak domáci povedali, že aj komediáši tu spia. Janko je domáci, Bender je host. Cigánska blúda nie je hosť. To čo si dorobil s tou hlavicou? No, začalo fúkať. Prosím? Ešte predal, ale nepojem.
Príľbe raňajkuješ, áno, ako chruňo. Raňajky šampiónov, alebo skôr šamponov. Bo toto sú raňajky šampiónov. 2 borovičky už v sebe o 6 ráno. Čaká nás zjazd po novo zrekonštruovanej ceste zo Skícova do Veľkých Uheriec. Trošku prípravy, lebo bude pekná zima. Ideme to otestovať prvýkrát po rekonštrukcii. Poďme na to. Ideme na priehradu. Veľké Uherce. Sa uzavrel. Ranná káva. Ničko z Ostroja, čo si to dal, aké presičky? Čo to bolo, kurne? Ty máš kávu, ja mám karpatské kofolu. Karpatské kofolu, dobrá kombinácia. Karpatské horké na raňajky. Dobre, už si jak ten Belžo Štavonom, čo sme tu sedeli v Skícove. O 7 ráno už 2 borovičky v sebe. A už mal jablka pondelane dole. Ranná káva si tu dáva. No, tuto je miesto rozlúčky, chlapci idú na Handlovu, ja idem na Rudno. Janík, ahoj, bolo mi cťou potešením, ahoj, zase sa vidíme. Vilko, ty sa vylieč. Oktobri. Nemašieva, ahoj. Prosím si najlepšiu zmrzlinu v strednej Európe.